Čo nás spája a zbližuje? Táto veta sa stala zároveň aj posolstvom občianskeho združenia Step Art, ktoré v rámci podpory kultúry národnostných menšín pripravilo množstvo rôznorodých aktivít, ktoré vyvrcholili minulý týždeň na pešej zóne. Prizvali sme do spolupráce jednak tanečníkov, ktorí sa venujú hip-hopu, a jednak iných umelcov, ktorí robia takú streetovú kultúru a môžu mladých ľudí aj takouto formou jednak vzdelávať a jednak zbližovať. Pôvodne bol projekt rozdelený do troch častí, no kvôli pandemickej situácii ho organizátori zredukovali na dve. Prvá prebehla ešte vlani v novembri. V novembri sme uskutočnili tanečné workshopy, výtvarný workshop a tzv. Videomaking workshop. A vyvrcholením celého tohoto trojdňového stretnutia je dnešné jednodňové podujatie, ktoré prebieha z časti tu na pešej zóne. A z časti bude prebiehať v kinoscéna. Tam budú tanečné betle a samozrejme sa tam zúročí všetko to, čo sa decka minulý rok v novembri na tých workshopoch naučili. To znamená, ako natočiť kvalitný videoklip, nie len tanečný, ale aby mal aj myšlienku a hĺbku. Lektori im ich zhodnotia, ocenia, a potom si deti ešte zatancujú a tiež to bude také zhodnotenie toho, čo sa s lektormi minulý rok v jeseni naučili. Čo chcete povedať týmto projektom? Projekt sme písali s takou myšlienkou, že čo nás, väčšinových obyvateľov, spája s tými, ktorí sú možno farebne od nás odlišení. A v čom sme spoloční a v čom sme odlišní a ako môžeme z tej odlišnosti ešte vyťažiť aj pre seba. Jedni pre druhých. Čiže ako ďalej pokračovala Zuzana Kmeťová, spája nás tanec, hudba či umenie, no a zbližujú nás práve aktivity, ktoré môžeme vykonávať spoločne. K spolupráci v projekte bol okrem mnohých ďalších prizvaný aj známy street art umelec Martin Hríb. Dneska to robíme taký workshop s deťmi. Pripravili sme si nápis Rovnosť. Každé dieťa sa môže vyjadriť, realizovať pomocou farieb. Vyfarbí si jedno písmeno a im potom pomôžem a dokončím to s nimi. Teším sa z toho, že sme súčasťou tohto projektu. Ten projekt má význam a aspoň takouto časťou sa môžu deti trošku zabaviť a niečo aj naučiť. Je to super a ja sa v tom úplne cítim dobre, lebo sa uvoľním. Je to super a baví ma to. Čo je na tom super? To, ako tie farby vyzerajú. A čo to tvoríte? Taký nápis. Rovnosť. A čo myslíš, čo tým chcú povedať organizátori takýmto nápisom? Neviem. Podľa mňa je to kvôli Ukrajine a že Rusko akože zautočilo na tú Ukrajinu. Že takto chcete vyjadriť teda svoj názor? Áno. Tak doba to priniesla. Najskôr nás obmedzovali pandemické opatrenia, nemohli sme sa zbližovať a združovať. Teraz na jar, keď sme presunuli záverečnú časť, taký to vyvrcholenie, ten bašável, tú radosť, ten tanec a spoločné stretnutie. Do toho prišli tieto udalosti a všimli sme si, že aj v uliciach nášho mesta sa čoraz viacej objavujú mladí ľudia z Ukrajiny. Takže je úplne samozrejme, že aj naši mladí ľudia to vnímajú tak, že aj oni odniekaľ prichádzajú, sú iní ako my, možno ani tak nepoznajú naše zvyklosti a kultúru, ale nech sa páči, aj takto, že sa prezentujeme na verejnosti, môžeme pritiahnuť aj túto vznikajúcu národnostnú menšinu do našich ďalších aktivít.